Hráčska sezóna už odštartovala a Golf Centrum vám prináša sviežu jarnú ponuku. Nájdete ju už tradične v obchodnom centre Danubia. Nová golfová sezóna po veľmi dlhej zime sa opäť začala. Tešíme sa nielen zo stabilnejšieho počasia, ale aj z nadšenia golfistov, ktorí sa rozkúkávajú a pozerajú, hľadajú nové golfové kolekcie, oblečenia, topánok, ale samozrejme aj nové palice. Každý golfista, ktorý má potrebu alebo chýba mu nejaká tá palica v begu, rozmýšľa nad výmenou golfových palíc, želiez, môže prísť načerpať novú inšpiráciu do našej predajne, kde sme pre nich pripravili nespočetné množstvo noviniek z každej značky, nových prevratných technológií, nové kolekcie, či už topánok alebo oblečenia. Začal by som spomínať značkou Callaway, kde prevratnou novinkou tohto roku sa stala nová technológia Forged Composite, respektíve nový materiál, ktorý Callaway inžinieri vyvinuli pri tvorbe týchto nových driverov. Konkrétne sa to týka modelu Razorhawk a Diablo Octane. Oba tieto drivere majú túto novú technológiu, nový materiál. V predchodzích modeloch, u Razorhawk to bol predchodzí model FT9 a u Diablo Octane to bol predchodzí model Diablo Edge, čo boli titánové drivery, respektíve kombinácia titánu a kompozitu. Takže teraz už je tam nový materiál Forged Composite a vlastne jeho podstatou sú výborné vlastnosti. V porovnaní s tým titánom je 3-krát ľahší a 6-krát silnejší. Takže ako golfistovi to v praxi umožňuje dosiahnuť vyššiu švihovú rýchlosť a dlhšie odpaly. Pri týchto driveroch, okrem tejto novej prevratnej technológie, boli použité aj doposiaľ známe a úspešné technológie, ako napríklad Hyperbolic Cup Face, kde je vlastne hyperbolický tvar odpalovej plochy. A vďaka tejto hyperbolickej technológii sa zväčšuje samotný sweet spot, čo je vlastne optimálny bod pri každej rane. A vďaka tomu golfista, i keď netrafí optimálne do toho sweet spotu, ale trafí mimo neho, tak i napriek tomu sa vlastne táto technológia alebo tento driver snaží túto trajektóriu vyrovnávať a tým pádom odpúšťa nepresnosti a toleruje aj nejaké tie výkyvy. Takže to sú novinky, čo sa driverov týka. Driver Razorhawk už zaznamenal aj svoje prvotné úspechy. Golfista Thomas Bjorn, vďaka nemu sa dostal do finále na turnaji Qatar Masters. Takže tieto technológie určite prinesú aj našim zákazníkom množstvo skvelých výkonov a určite uvidia pri prvotnom odpale samotnú výnimočnosť tohto nového materiálu. Všetky tieto drivery sa dajú v našej predajni aj ako demo palice vyskúšať tu u nás na odpalovacej sieti, alebo dajú sa tieto drivery aj zapožičiať. Cena drivera Razorhawk je 399 € a cena drivera Diablo Octane je 299 €. Golfisti, ktorí uvažujú nad kúpou novej sady želiez, tak majú jedinečnú možnosť využiť našu senzačnú akciu v predajni. Týka sa to limitovanej edície želiez Callaway X24 Hot. Je to úspešný nástupca už dobre známe X série X22, ktorá sa stala celosvetovo, celoeurópsky najpredávanejšími Callaway železami. A nie len kvôli svojej kvalite a všeobecnej zameranosti, čo sa výkonnosti golfistu týka, ale kvôli cene najmä. X24 Hot u nás v predajni golfisti nájdu v dvoch variantách, na grafitovom a na oceľovom šafte. A za vynikajúce ceny na oceľovom šafte je to cena 399 € za zloženie 7 kusov palíc a 499 € za zloženie 7 kusov palíc na grafitovom šafte. Je to vynikajúca cena, pretože tie pôvodné ceny sa pohybujú v rozpätí 799 € za oceľovú a 949 € za grafitovú sadu. Takže naozaj táto cena je vynikajúca, keď si vezmeme do úvahy, že za túto cenu golfista kúpi naskladaný kompletný začiatočnícky set a tu má už kvalitné palice renomovanej značky, ako je značka Callaway.
Okrem nových horúcich noviniek, čo sa týka palíc, bagov a podobne, ponúkame našim golfistom samozrejme aj nové kolekcie golfovej obuvy. Tieto nové kolekcie golfovej obuvy sa týkajú značiek FootJoy, Callaway, Nike a Adidas. Predovšetkým by som možno vypichol pár takých špecialít. Topánky sú naozaj v rôznych cenových kategóriách, aj materiálovo, aj kvalitovo. Začínajú už na výbornej cene od 79 € pri FootJoy topánkach, taktiež pri Callaway aj pri Nike. Takou špecialitou pri FootJoy topánkach je tento patent, ktorý doposiaľ využíval len na tých najdrahších modeloch a v súčasnej kolekcii je tu už aj na modeloch Contour, čo sú vlastne v strednej kvalitovej kategórii, čo sa FootJoyu týka. A je to naozaj vynikajúci systém, kde si golfista nemusí šnúrovať topánky, len si povolí a dotiahne na tú úroveň, ako potrebuje. Takže čo sa týka pohodlnosti, praktickosti, funkčnosti, je naozaj tá topánka je veľmi príjemná, veľmi pohodlná. Samozrejme, okrem nových kolekcií topánok máme stále pripravené pre našich zákazníkov aj ponuku výpredajových topánok. Tieto topánky sú vo vynikajúcich cenách od 33 €. Každý golfista si tam ešte nájde nejakú tú svoju topánku, čiže ak hľadá topánky za veľmi priateľnú cenu, tak má jedinečnú možnosť si ich práve teraz zakúpiť. V oblasti pánskych golfových nohavíc, kde už dlhodobým trendom sú kvalitné a vysokofunkčné materiály, z pohľadu spokojnosti spotrebiteľov už dlhodobo prevláda dopyt po značke Alberto. A keďže predajňa Golf Centrum sa snaží svojim zákazníkom prinášať iba to najlepšie z najlepšieho, exkluzívne iba v našej predajni nájdete golfové nohavíce značky Alberto. V súčasnosti si dovolujeme ponúknuť našim zákazníkom nové kolekcie ich obľúbenej značky golfových nohavíc. Nohavice Alberto si svoju popularitu získali najmä vďaka svojej kvalite a dizajnu, ktorý sa vyznačuje pestrosťou a v niektorých prípadoch i odvážnou farebnosťou. V rámci novej kolekcie ponúkame modely pre zákazníkov, ktorí hľadajú tradičné vzory v decentných farbách, ale na svoje si takisto prídu aj zákazníci, ktorí túžia po nádychu extravagancii, ako v prípade týchto farebných zaujímavých modelov. Okrem farebnosti a nápaditého vzoru sú ďalšou z predností nohavíc Alberto práve ich univerzálne strihy, ktoré po odskúšaní padnú takmer každému. Kým v minulosti sa vyskytli určité problémy práve s dĺžkou nohavíc, súčasnou inováciou z dielne Alberto sú práve modely, ktoré rozlišujú aj dĺžku nohavíc. Tým pádom golfisti, ktorí mali problém s hľadaním správnej varianty práve kvôli tomu, že im boli buď krátke alebo dlhé nohavice, si už dnes v rámci novej kolekcie môžu nájsť ten správny model, ktorý im najlepšie vyhovuje. Nohavice Alberto sú nekrčivé, držia tvar a farbu, príjemne sa nosia a sú veľmi nenáročné, čo sa týka údržby. S blížiacim sa letom prichádza značka Alberto s modelmi, ktoré sú predurčené práve na tieto horúce dni. Tieto modely sa vyznačujú najmä vysokou priedušnosťou a ľahkosťou použitých materiálov, ktoré zároveň poskytujú termoregulačnú funkciu. Ďalšou novinkou sú aj nepremokavé modely pre prípad, že dážď zasiahne golfistu priamo na ihrisku. Nové golfové nohavice značky Alberto, cenovo sa pohybujúce už od priateľných 79 € nájdete exkluzívne iba v našej predajni Golf Centrum, kde vás veľmi radi privítame a v prípade potreby vám veľmi radi pomôžeme s vašim výberom.